som sem prišla, myslela som si, že Mars bude tichý. Že bude ako stránka v knihe, ktorú nikto nikdy neprečítal. Ale tento svet dýcha. A my sme jeho prvé slova. Neviem, prečo som si myslela, že to bude ľahké. Možno preto, že som o tom snívala od detstva. Byť medzi prvými ľuďmi na novej planéte. Ale sny sa nikdy nezhodujú s realitou. Kolónia prežila prvých 10 rokov bez veľkých problémov, ale čo ak Mars nikdy nebol prázdny? Čo ak sme len ďalšou civilizáciou, ktorá sa pokúsila prežiť na jeho povrchu?